V minulosti otváral výstavy, dnes sám vystavuje. Bývalý šéf kultúry Ján Marián Marhulík sa chopil aparátu a zachytil jedinečné momenty bežného života, ktoré stvárnil do expozície fotografií s názvom Premeny v čase – Dozrievanie. Jeho ďalšia samostatná výstava bola odprezentovaná uplynulý štvrtok vo výstavnej sieni oddelenia kultúry. Ja osobne sa nepovažujem v pravom slova zmysle za fotografa. Ja som chodiaci a vnímajúci okolie a chodím s aparátom. A najlepší aparát je ten, ktorý máte pri sebe. Medzi prevažne konceptuálnymi fotografiami sa nachádzajú aj také, ktoré potrebovali menšie softvérové úpravy, aby zvýraznili obsah diela. Tá atmosféra, to čaro, to fluidum tých farieb, to pre... má tá fotočka dušu a o to vlastne ide. Hoci obyčajné fotografie vyzerá, že nič, ale je tam nejaký duch tej fotky. Tak ktorý je, že prázdno aj vidieť, ako tých černobielých? Väčšina fotografií je naozaj reálny a to, tieto obrázky mňa fascinujú v podstate, takže naozaj pekné, páči sa mi, Marián, len tak ďalej. Ako autor poznamenal, jeho fotografický šuplík toho ukrýva o mnoho viac. Ja mám tam odložené za klavírom ďalších 60 a mohol by som urobiť ďalšiu výstavu. Ale snažil som sa, aby mala nejakú spoločnú myšlienku, aby nebola tak veľmi roztrieštená. Svoje fotografie dotvoril originálnymi rámami. Rámovanie stojí istý, keď ich máte tých rámov 30, tak si vynásobíte a pri dôchodku, takže znudzecnosť. Fotografická výstava Jána Mariána Marhulíka bude vo výstavnej sieni oddelenia kultúry sprístupnená do konca augusta. To, čo som povedal na prvej výstave v knižnici, že otvor oči, začni žiť, to platí nielen pre fotografa, to platí pre normálneho každého človeka. Treba otvoriť oči a hľadať tú krásu.